Čaute, zdravím vás zo Sri Lanky, z mestečka, alebo z mesta Kandy. Kandy. A dneska je to vlastne v podstate môj posledný deň na Sri Lanky a chcel by som vám ukázať v tomto poslednom vlogu zo Sri Lanky ruch tohto mestečka, lebo ten ma celkom zaujal. Slnko je trošku za mrakom, čo ma mrzí, lebo nebudú až zrejme až také ostré zábery. Pozrite, to je obrovský kruhový objazd. Celé sa toto pozrieme dokola a jak sa tu tak pozerám po tých uliciach, tak nevidím zatiaľ nikoho bieleho, ja som jediný biely. Mám asi 2 hodiny, dokým príde môj taxík, ktorý ma 3-hodinovou cestou odveze do, jak sa to povie, na letisko. Takže poďme si ukázať túto ulicu. Tam som našiel nejaké šiltovky. Áno, v minulom vlogu som mal veľmi špinovú šiltovku od toho tuktuku, jak som tam sedel, fúkal tam ten smog, všetko na mňa, prach. Bielu šiltovku, dal som si ju oprať. Trochu som bol aj nahnevaný aj po praní, však teraz vám púšťam taký menší šot. Všimajte, nie som nejaký pračkový mák, dal som si oprať túto šiltovku a všetky tieto veci. A nechápem to. Po každé, vždy poslednú dobu, kdekoľvek kde som, keď mi operu, OK, mohli ste vidieť, že v minulej časti tá šiltovka bola úplne špinavá. Wow, teraz som si všimol, že tu majú, čo to je, osy, nejaké hniezdo. Ešte, že ma nejak neohrozovali, ale zanecháva to tu takéto žlté škvrny už aj na tričku a pokaždé to mám na nejakých veciach a vždy od nejakých ľudí, no, toto sa asi nevypralo a táto celkovo, táto šiltovka, 10-dolárová šiltovka predražená z Maldivov, môže ísť pomaly do koša po pár použitiach, kvalitný materiál maldivský. Nie som teda pračkový kúzelník, ale niekto by mi povedal, mohol povedať, že čím to je, kde sa robí chyba, že mi takéto žlté flaky tam zostávajú, ktoré sa nedajú potom vyprať. Už to mám na mnohých tričkách a pomaly po každom prane môžem vyhadzovať jednu vec, lebo mi to tam takto zostane. Mám to aj na nejakých iných veciach, ale nechce sa mi to tu teraz rozbavovať. No, akože štve ma to. Čím to je, prečo je to tak špinavé, to žlté, to stále ja neviem, to by ste mi mohli poradiť. A teraz ma zaujalo to, že sú tu nejaké šiltovky, že či náhodou to nemajú rýchlo nejakú náhradnú, lebo táto naozaj už sa po pár použitiach rozpadá. Ale toto sú tie štýly, ktoré mňa moc nelakajú, tie šiltovky. Ja som chcel nejakú obyčajnú. OK, thank you. Takže tu majú viac dizajnu. Ja, hawaii. YouTuber. Yeah, but only for my country. It's a very small country, yeah. Which country? Slovakia. Slovakia? Czechoslovakia, yeah. I don't have a lot of space. It's nice, but yeah, very nice. That's for cricket, yeah? This isn't the cricket, this is the football. Football, Sri Lankan. Okay, very nice. No, toto sú predavači, len ja moc nechcem kupovať, je to také otravné. Oni videli tie srilanské videá iných youtuberov zo zahraničia a tí rozdávajú peniaze, tí niekedy dajú aj oné $500 len tak, alebo $1000 a potom títo srilančania vidia vidinu tohto a je to také čudné potom, keď odchádzam. A nič si nekúpim ani len, takže nechcem sa tam moc zdržiavať, ale poďme na druhú ulicu, na druhú stranu. Aha, tu je podchod. A nech si ukážeme tam tie rušnejšie uličky. Tam by mala byť autobusová stanica, to je tiež divoká vec. Jak tu vyzerajú srilanské podchody, si ideme pozrieť teraz. Majú tu pekné malby, papagájov. Aha, majú tu strašne nasrané odstákov, tak tu by som sa nemal zdržiavať. Tu sa predávajú tikety. Každý chce vyhrať. Opäť malby, slony. Na Sri Lanke je veľa slonov, no. Pre nich neviem, či to nie je národné nejaké zviera. Zlatníctvo v podchode s hodinkami. Aha. Takže tu je podchodový kruhový objazd. A ktorým smerom? Chceme ísť na ten market alebo ideme na autobusovú stanicu? Poďme na market, čo je na trh do tých úzkých uličiek. Inak Sri Lanka patrí opäť medzi krajiny, ktoré vám dávajú stále turistické ceny. Takže aj keď oni tu nemajú moc veľa peňazí a je to tu všetko lacné, tak tie turistické ceny vás stále budú dávať. Nie sú moc. Nie je to drahé, aj keď vám dajú turistickú cenu, ale je to niekedy 2, možno 3-krát drahšie, ako by platil Sri Lančan. Wow, tu je to také divokejšie. Tieto pomaranče vyzerajú lákavo. Tuktuky.
Tukárom som sa sem prepravil asi takou 3-minútovou jazdou. Dosť ma oškobal, ja sa trošku orientujem v tých cenách. Ja som mu zle rozumel. Vypýtal si odo mňa 400 nie batov, ale srilanských rupí. A tu už babka pýta peniaze s postihnutým synom. Je tu veľa takých ľudí, čo akože žobru, no, bakery. Pozrite, jak sa otáčajú ľudia za mňou. Veľa očí je na vás, je to také čudný pocit, čo vám poviem. Srilanské reštaurácie, šlapky. Ja sa snažím mať čo najmenej veci, keďže zas dneska letím. Neviem, koľko mám kilo a či ma vôbec budú vážiť. Nerad by som, aby zas platil som nejaké veci a tak. Lebo ja by som to tam radšej potom povyhadzoval. Ja čo si kúpim tie 5 eurové trička, tak mne sa vôbec neoplatí platiť za tie kilo navyše. To sa mi oplatí vyhodiť tričko a kúpiť rovno nové destinácii. A toto určite nemajú radi, keď to tam urobíte pre tou cestovkou, pre tou leteckou spoločnosťou, že začnete vyhadzovať veci, položíte tam, že ja toto nechcem, toto tu nehávam. To je pre nich také. Oni vás chcú dostať do nepríjemnej situácie, vy dostanete ich do nepríjemnej situácie. Ďalšia živá križovatka. Pomaranče tu tuším idú, jaká je tam cena. A najprv sa rozhodnem, ktorou stranou ideme. Vôbec netuším, kam mám ísť. Ktorým smerom. A stále nevidím žiadnych bielých ľudí. Totálny hluk. Ľudia niektorí tu behajú v sukňách, teda chlapi. Takže 7, kto sa v tomto vyzná? 7 za 200? 7 pomarančov za 200? Stovka je 30 centov, čiže 7 pomarančov za 60 centov. Žeby, neviem ten srilanský jazyk. Je tu trh, no. Batohy. Keby som išiel že domov, tak si možno aj nakúpim nejaké veci. Len keďže cestujem s jedným batohom, hello, hello. Toto sú ináč tie šaty, ktoré ženy nosia s holým pupkom. What's the name? Sari? Sarin. Yeah. I like when they have naked this, I can look, yeah. Sri Lankan style. Ženy niektoré nosia takto, že majú odhalený bok, boky, chrbát aj brucho a tieto šaty sú srilanské, volajú sa, že sarin. Very nice. Emerald, Leonardo. What do you have? Oh, this is nice. Že pekné, že majú dobré látky. OK. Good quality? Cotton, oh, OK. Tak to som vám iba ukázať, lebo... Ale oni radi ukazujú, no. Cotton je, jak sa to povie, bavlna. A keď sa spýtate nejakého, že či dobrá kvalita, ja neviem, či už ste niekedy dostali odpoveď, že není dobrá kvalita nejakého predávača. Všetci povedia dobrá kvalita. Tento sa vyhol slovu, že áno, povedal, že to je cotton. Ja, že je to dobrá kvalita, on, že to je bavlna. Takže vyhol sa trošku tomu slovu. Wow, máme tu aj kostol. Napriek tomu, že je to buddhistická krajina. Pomaranče. Kúpime si pomaranč. No, kúpime si neskôr, aby som mal voľnú ruku. Toto, neviem, kde na Slovensku máme takto rušné ulice. Není to úplne, že mega rušné, ak v Indii, trebárs. Ale je to určite rušnejšie ako u nás. Čo toto drží ten chalaň? Niečo na auto, nejaké krídlo. Managla. Takže tu je ten kostol. Pozrite, tu máte kostol. Ideme ďalej. Strašne veľa nasrané tu je všade od tých ptákov. Ja často chodím, keď som, alebo môj hotel je pri nejakom jazere, nedaleko jazera, a vždy keď idem na hotel, tak idem okolo toho jazera. Aha, tu majú baviť tie šaty s holým pupkom. Sarin, či ak sa to volá. Kámo, ten mal strašné háro. To si zastavte a pozrite si, aké mal háro. To bol úplný klasik. Nevadí, ideme ďalej. No a pri tej rieke, keď idem, tak je brutálny smrad. Pozriem na tie stromy a niektoré stromy sú totálne obsraté bielými onými. A ja som si myslel, že to je vtákmi nejakými a oni, že ne, to je s netopierami.
netopieri to tam proste vlastne úplne. Ten spracovaný hmyz cez ich čreva púšťajú von na tie stromy a to tam smrdí na diaľku. OK. Ďalšia križovatka. Ktorý smer si vyberieme? Ó, tam sa mi páči tá drevená budova. Taká zaujímavá. Tu sadí. No a ja už som aj opustil môj hotel, nehal som si tam ešte veci, pre ktoré si prídem. Niektoré budovy vyzerajú tak rozbito. Tam bola asi veľká reklama okolo toho červeného. Teda vo vnútri toho červeného, ale niekto sa nasral na tom balkóne. A povedal si ne. A roztrhal to. Ja chcem mať výhľad. No a nehal som si tam veci, ale mal som tam, v minulom vlogu som ukazoval, že upozornenie, že nemám si nehávať napríklad svoje veci na balkóne alebo otvorený balkón, lebo opice môžu prísť. A nakoniec som tie opice aj videl. Dokonca dosť. No však pozrime si to. My pokračujeme ďalej. Toto už je taká mŕtvejšia ulička. Asi by sme sa mali vrátiť, ale týmto smerom sa dostaneme na autobusovú stanicu. A poďme si pozrieť, ako Srilančania cestujú a jak si vyhľadávajú autobusy a že či majú krajšiu autobusovú stanicu, ako je tá naša. Aj keď my máme, tuším, rekonštruovanú sa mi zdá v Bratislave. Oni iba tú železnicu máme takú asi zlú, že? Ak si dobre pamätám, napriek tomu, že som nebol na Slovensku takmer 3 roky. No. Niekto tu buchol piráta, lebo tu behajú všade opice. Aha, tu je jedna. A krádnu veci. Je tam nejaká ukradla nejaké ovocie niekomu. A teraz tu niekto buchol piráta a hneď jedna skôr spadla z kábla, tak sa zlákla. Cíle. Len tak si tu behajú všade. Tam sú dve, tu je jedna, tu ďalšia, ďalšia. V meste. Sri Lanka je jedna obrovská džungla. A tie opice žijú v tej džungli. A im sa páči žiť v meste s ľuďmi, lebo vždy niečo ukradnú. Strašné pachy inak, brutálne pachy, no. Rôzne veci sa predávajú. Išiel som dneska okolo školy, sa tam behali všetky deti v tých bielých uniformách. Je asi 12.30, 12.40, takže okolo sa budú vypúšťať deti zo škôl, to zase, keď pôjdeme okolo nejakej školy, tak tam bude veľa detí v bielých uniformách. No to už som viackrát spomínal, že Srilančania sú asi najagresívnejšie vodiči. To ja pokaždé, keď idem nejakým taxíkom, tuk-tukom, tak keby mi išlo o život. A autobusári, to je brutál agresie. To oni vám vojdu do pruhu a vy sa musíte uhýbať. Keď sa neuhnete, tak posledné, čo uvidíte v živote, je autobus. Niektorí Srilančania sú tmavší, niektorí blečí, niektorí nosia tie dážniky, jak Japonky a Korejky, aby ich neopálilo. Ale táto ulica je nejaká mŕtva. Zdá sa mi, že tu je nejaký potok, tak poďme sa pozrieť, že či tu majú čistejšie. Tu máte buddhistických mníchov. Aha, tak tu není potok, to sú zase kolajnice. Oni fičia na tých kolajniciach. A veľa ľudí chodí po kolajniciach. Aha, tu je vyhľadnutý pes. Úplne vyhľadnutý. Skúsime mu kúpiť nejaké jedlo? Pozrite, tuto na odpadkoch spí a bojí sa ma. A poďme kúpiť jedlo. Tuto niekde oproti by to mohlo byť. Dúfam, že mi potom nebude chýbať na taxík do oného. Na letisko. Občas sa mi stávajú také veci. Ale podľa mňa tu neviem, či budú mať dog food. Hello, do you have a dog food? Dog food? No, and here around, you know? Povedala mi, že mám ísť rovno. Máme jednu, jak sa to povie? Jedna fanúšička mi sa jej páčilo, videla nejaké video, že som v Tajsku krmil psi. A poslal mi tuším 10 eur, že sa jej to páčilo, že mi prepláca. Tak ja nakrmím ďalšie psi, len musím nájsť miesto, kde sa predáva psie jedlo. Oni nevedia niektorí veľmi po anglicky. Všimajte, tu máte takú klasickú srilančanku. Ritnatu, skúsime sa k nej približiť. Trošku obeznejšia, tá
Saria. Hello, hello, how are you? A tá Saria, dúfam, že ma neposlala do reštaurácie, že mám kúpiť jedlo v reštaurácii a potom dať ona niečo o hoteli. Čiže má tú klasickú srilánsku vonu a točí bokmi, trošku obezná, ale tak zdravo obezná, no. Že byť tu? Nie, ďalej. Máte lekáreň, ja som si všimol, že v lekárniach sú vždy veľa ľudí, veľké rady, neviem prečo. A ten taxikár, ktorý ma včera vozil, aha, deti už sa vypúšťajú zo škôlky. Tak mal tam fotku, čo sme ho u neho navštívili doma, otca, a že jeho otec zomral vo veku 49 rokov, čo je dosť podľa mňa mladom veku, no. Takže asi tu nemajú na Sri Lanke moc dlhú životnosť. Dental surgery. Čiže zuby vám tam urobia. Ďalšia lekáreň, tu sa není veľa ľudí. Tu dole je tá autobusová stanica, no nič. Musíme nájsť niekde inde jedlo, nenašiel som. Tu som si niekde včera vyberal peniaze z bankomatu, tu na Lobo. Bol bankomat a bol tam jeden zamestnanec. Security, ktorý dával pozor. A pôjdeme asi pod chodom, jak ľudia. Tak tu sa tu prepravujú medzi dedinami s takýmito autobusmi. Nemajú zástavky, iba tie hlavné, v hlavných mestách. A po ceste si mávnete rukou a zastaví vám. Nejaký bezdomovec s dážnikom. Je to veľká chudoba. Hračky sa tu predávajú pre deti. Srilánsky dres. Toto je čo? Nejaká banka, tu tam hore vyzerá byť. Taká luxusnejšia budova. Na miestne pomery. A za mňom je prvý bielý človek, ktorého tu vidím. Musíme sa pretlačiť cez babky. A dostaneme sa snad na druhú stranu. Aha, tu sú asi policajtky. Pozrite na tie policajtky v uniformách. A tady už sme išli. Snad stretneme ešte nejaké. Tu sú vyfintené baby srilánske. Hello. Pozrite, jak sa usmievajú. Bola vymalovaná jak praslica. Či kraslica, či jak sa to povie. Keď chcete zaujať srilánske dievčatá, tak si musíte nechať naraz takúto bradu a dať si piercing do nosa. Vychádzame zrejme na autobusovej stanice. A čo tu nemôže chýbať? Vtáčie trus a pomaranče. To je 8 za 200. Wow, takže tu je to ešte lacnejšie. 8 pomarančov za 200. Ak máte frajerku, tu je môžete kúpiť nohavičky použité, zrejme. Alebo deťom pyžamo. Metlu, čo to tu máme? Hello, hello. How are you? Oh, no. How much taxi to airport? Today, tomorrow? Today. Today. Where is it? 22,000. Oh, I already have price 16,000. 16,000? Yeah, I already have price, yeah. Only small car, no problem. 15,000. How much? 15,000. Yeah, you give me number? Zero number. Tak vyjednal som lacnejšiu cenu za taxík. Zatiaľ som mal za 16,000, už máme 15,000. Ale neviem, aké auto. Môže to byť otrasné auto a potom to budem lutovať. Okay. Tak máme dojednaný zatiaľ taxík predbežne. Pozrite, koľko autobusov. Niektoré vyzerajú jak zo 60-tych rokov, ako napríklad tento tu. Wow, to bude asi Candy Babeneja, či čo to tam bolo napísané. No a ja by som sa chcel dostať na druhú stranu, ja som myslel, že už som tam, ale očividne nie som a neviem, ako sa tam dostať. Asi ako tieto tu. Tety v sukňách, no, ale musím preskočiť plot. Ako máme preskočiť plot? You visit Candy local market? Where is local market? Local market, when you go to the tea factory, store is price, you know? When you go to the tea factory, store is very expensive. Yeah, I paid yesterday 7,000. Three tea factory. Yeah, very expensive. Ideme asi zase kupovať niekomu čaje. Mňa len zaujíma, že koľko ma včera preplatili. Tí, čo v minulom vlogu kto pozerali, tak tam sme nakúpili čaje. A teraz mi povedal, že to boli turistické ceny v týchto fabrikách, že to sú pre turistov ceny. A on mi teraz ukáže, koľko zistíme, koľko stojí pre lokálnych. A
tu podľa mňa môžete veľmi lacno žiť, keď budete takto, ako nový človek v novej krajine, vždy neviete, ako v tom chodiť a platíte furt turistické ceny a postupne sa učíte od tých miestnych. Ináč oni majú, tu funguje taká, v týchto krajinách taká, oni nemajú veľa peňazí, tak sa snažia z ničoho uvaliť niečo. Jedna z možností je, že odchytávajú na ulici bielých ľudí, turistov, a potom ich donesú do nejakého obchodu, aj keď s tým obchodom oni nevlastnia nič, ani tam nepredávajú. Donesú človeka a zhrábnú províziu za to, keď niečo nakúpi. Čiže vlastne to sú také, jak my máme v Bratislave, a v Bratislave ani ne, v nejakých väčších mestách, metropolách, máme promotérov. Which do you want? I don't know, which one is the best? Take this, very good. And how much one bag? 1,200. 250 grand. Okay. Wow. What is this? Okay. Urobíme niekomu radosť, tak to kúpime. A Slovakia. A kúpime ešte aj to psie jedlo. Wow, jaký park. Okay, I buy one, yeah? One enough? One, yeah. I don't need many. Takže ideme, že mi poradie, kde máme kúpiť, jak sa to povie, jedlo pre psov. Snad nájdeme ešte rýchlo na nejakých psov, aby sme ich nakrmili. Ľubí sa mi ale, ako je nahodený, kámo. Rifielka, tošele. Rozmýšľal som na chvíľu, že si kúpim aj ten tiket, výherný v úvodzovkách. Ale ak by som náhodou vyhral, tak ja ani nezistím, že som vyhral. Oni mi hovorili, že bohužiaľ nič nepodarilo sa. Ja ho zahodím, on zoberie a vyberie výhru. Neviem, aký je tu princíp toho. Á, tu máte srilanskú vlajku. Srilanská vlajka, no. Takže, kde sme to zavítali? A vie dobre po anglicky, čo je fajn. Tie markety zase. Furt beháme po marketoch. Šiltovky, čo? Nič moc. Ideme ďalej. A má už svojich známych. OK, OK. Short or anything? T-shirt? T-shirt? Yeah. Where t-shirt? Ten to t-shirt mal. Máte to na steny, takéto veci. What, this carpet, ja? Yeah? Taký oni. Moja babka ho mala podobná. Hello, hello, how are you? Oh, wow, what is this? Plane t-shirt. Plane? You have some plane? Maybe? Is it like this, polo? Yeah, 25 colors. 25? France. And how much is around one shirt? It's 2,800. 2,800. Yes. Mm. Oni všetci čakajú na to, že budem kupovať, lebo zas tí youtuberi ich rozmaznávajú. Niektorí sa občas rozhodnú, okay, že proste podporia niekoho, dajú im trebaš 500 alebo 1000 dolárov. A teraz ja prídem s kamerou a oni mi tam dlho ukazujú, lebo chcú niečo predať. A nemám záujem. Ešte mi tam dávali aj vyššie ceny ako v Tajsku, to isté v podstate, nejaké tie košele, čo sú v Tajsku. Asi za dvojnásobnú cenu a hlavne sa mi tam nič nepáči, hej. A že tričko 9 eur a takéto veci, no. Už mu poviem, nech ma nevodí po týchto oných. Pre mňa sú to stresové veci, ja chcem mať kľud. Ja chcem byť v strese stále. No, som zvedavý, kam ma zavedie teraz. A na tie pomaranče vyzerajú asi najchutnejšie zo všetkého. A ožíva to tu viac a viac. Stále nemôžem z toho, aký je tu on je asi najlepšie nahodený, ak nerátam tohto tu. Tento môj staršina. Kde sme teraz? Nejaké autobusy sú tu? A mne sa zdá, že autobusová stanica iným smerom. Ale asi ich tu majú viacej, že sú roztrúsené po viacerých miestach. Lanka. Sri Lanka, alebo Lanka. Minule sa otáčal jeden autobus a jak sa otáčal počas jazdy, tak do ňa naskakovali ľudia. To bolo tiež zážitok. Pozerajte, ak naskakuje počas jazdy do autobusu ľudia. Fúha, tu barz, aký autobus vás pricvikne a hotovo. Tata. Všetky autobusy sú do značky Tata.
Tento čaj tu v ruke stále mám. Za 4 eurá. To neviem, toto podľa mňa u nás kúpime za 2 eurá, ale tak nech majú radosť. Kam ma to zase vedie? Zase nejakému kamarátovi. Tam musím byť ale razantnejší, nemôžem tak dlho váhať, lebo nemám rád naozaj, keď na mňa tak tlačia. A odvedol ma z Busy Streets, to sa mi neľúbi. A tak zavedol ma do nákupného centra, kámo. Ešte som vlastne nebol, bol som v Kolombe, v nákupnom centre, to je hlavné mesto. Do potravy ma zavedol, kvôli dog food. Oni takto potom má, vlastne je váš, taký váš miestny poradca. Častokrát vám možno aj nesprávne poradí, lebo si chce nejaké bokom peniaze, provízie. Ale má pravdu, že v tej faktory som takéto tri balíčky včera kúpil za 7000. Tento stál 1200. Podľa mňa by sa dalo za 500 výkone zjednať. Á, OK. 2000. Není problém tá cena. Can I pay by card? Yeah. OK. Vám, koľko stojí toto? 12 euro. Tak poďme za 12 euro. Chicken and vegetables, meat and rice. Čo je lepšie? Toto asi nie. We can find some dog? Sure. On street? Yeah. A lot of dog? Yeah. OK, OK, bye. Takže môžete podakovať Nádech, ktorá dala príspevok na psov. Povieme mu, nech si... Zaujímavé ma, čo si vybere. What do you want? Buy something? You do something for the beer. Beer? Yeah. You want a beer? Where? Here? Not here. OK. Pivo chce. A ja som ináč... OK, OK. Ja som aj rozmýšľal, že mu kúpim pivo. Ma napadlo v hlave. OK. OK. A on, že pivo mu má niekde kúpiť. In a your local place. Thank you. Small one enough? Yeah, small enough. Vodu mi doniesol, že si mám kúpiť. Koľko stojí napríklad tento DAV šampón u nás? Tu stojí 1750. Alebo čo je také u nás, čo by sme mohli mať? Sunsilk. 625. Jaká veľkosť? 100 ml. Toto je jaká veľkosť? Nevidím. 340 ml. Mililitrov. 1575. Čo je také, čo by sme mohli skontrolovať cenu. Korné to tu nejaké je? Není. OK. Tak už sme nakúpení, aspoň bude pomáhať. No. I can have one. To ideme na pivo. Už som mu dal čaj. Ože on ne, že on už má veľa čaju. Ináč trápne situácie vznikajú, lebo napríklad teraz som nakúpil to jedlo pre psov a to stojí proste, koľko som tam dal? 14 eur som za to zaplatil, školáčky už idú, a to je 14 eur, oni zarobia možno za 2 dní, hej. A na mňa niektorí tak čudne pozerali, že kúrnik, tak ja tu na psov vyhazujem 14 eur a oni nemajú pomaly čo jesť. Čiže je to také čudné, no. A ďalšie také, že ja keď kúpim čaj a dám mu ho, tak oni sú viac menej ešte nahnevaní, lebo som mu nedal peniaze a dal som mu čaj, ktorý on si vie podľa mňa vybaviť za 300 rupí a ja som ho kúpil za 1200. Čiže vlastne ako keby som im dal trošku ich vlastnú školu, že dal si mi to draho, tie peniaze mohli byť tvoje. Možno. Tu máš, čo si mi predal za 1200, tak a vieš, že je to 300, no tak teraz si spýtuj svedome. Wow, tam je nejaká diskotéka. Kade ma to vedie? Zase nejakými podchodami. Neviem ako, ale dostali sme sa k rieke. Také romantické dievčatá tu občas pobehujú a robia si fotky. To je tá rieka, o ktorej som vám hovoril, kde sú tie stromy. Tam vidíte ten strom, úplne taký biely, smradlavý. Biele listy sú na ním, tak to sú všetko trus. Niektoré stromy to iba majú, nie všetky. Akože je to také romantické miesto, toto jazero. Na tých kopcoch hotely, domy, ubytovania, môžete si tu prenajať loďku. Možno aj s hentým vtákom.
Čo to je za vtáka? Volavka? Vidíte, aký vták čudný tam sedí. Leonardo DiCaprio. Kam on ide, jak mašina? We have dog? No dog. Oh, monkey! This monkey. Can I... Hello. Bite? You hand coming. Yeah. Oh, wow. You camera. Yeah. How long do you have monkey? 5 years. From small monkey you have? Yeah, small size cat. Raju. Oh. What she doesn't like? I avoid. Yeah, yeah. This is snake look. Snake? Yeah. Oh, okay. Huh? Okay, you can show. Wow, kto by toto čakal. Poison take out, no problem. Yeah. Kobra. Oh, no poison. No poison. Wow, že nemá jed. Yeah. She's looking at me. Monkey, no problem. No problem. Ty kokos. It's another one, python. Spider? Python. Python. Python, big. Wow, tento tu má, akože je to možno aj také trošku tyranie, ale... Here. Oh, wow. Tá pokožka, kámo. Russia? No, Slovakia. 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 Musím dávať ale pozor na tú kobru, aby ma neštipla. Wow. Sir, next photo. Huh? It's okay, I have a video. Video for me better. Okay, you can next my video. Okay. Okay. You show. Toto je zverinec, kámo. A on že je ten tabak. You eat tabako. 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 Yeah. Ekkabaku denga denga viyedi. Wow. Toto som nečakal, že sa bude diať na tejto ulici. This bite? No bite. And this bite? No bite. How long this can live? Monkey, how many years? 15, 20, 60? Yeah, yeah. 30. 30 years. Yeah. Tá kobra, aká je v pozore stále. Pozrite, aká kobra. OK, we go, we go. Okay. Pozrite na ten symbol kobry. Oni zozadu ináč nevidia. Už zareagoval. OK, I give you some tip. OK, 5000, OK. Oh, 5000? Oh, too much. Cítim tu, niekto sa na mňa vysel, mám pocit. Radio. OK. Tak, opúšťame toto tu. Dneska je rozdávací deň. What is your name? Your first name. What is your first name? Iman. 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 Iman, keď videl, že si odo mňa pýta 5000, úplne mu skamenela tvár, že čo sa zbláznil. We open. Ideme krmiť psi. Ešte nečuči, čo sa deje. Hello, hello. Ježiš, toto kým 2,5 kila, kým porozdávame. A mne ide o chvíľu letadlo. Je, balón, balón ke kajeme. Balón ke kajeme. Nechce. Tam ideme už ďalšieho. No? Nikto nechce jesť. Nerozumiem. Oni sú nejakí rozmaznaní. Čo to predáva ten pedigree? Sri Lankan dogs never eat like this. Wow. That's why I tell you, buy small pack. They eat something like that. Sri Lankanské psi sú rozmaznané. Ani nejedia proste. Aha, tu je váha a za 20 oných sa môžete odvážiť. To ste videli? Váha na váženie. A za 20 rupí si môžete zistiť, ako máte váhu rovno na ulici. Ja som to tam rozsypal, teraz to tam bude zavádzať. Ľudia budú do toho šlapať. Možno v takýto zožeru. Už mám aj špinavú ruku do toho. A tento je možno trošku podraždený, lebo
dosť rozhadzujem peniaze na jedlo psie a na čo som to ešte minul. Už ani neviem, na opicu. A on zatiaľ mu kapol iba čaj z tohto úlovku. Najhoršie, že ja nebudem mať peniaze na zaplatenie svojho taxika. Budem si musieť zase vyberať peniaze z bankomatu a to ma bude stať ten výber snáď 6-10 eur. Len kvôli tomu, že mi bude chýbať 2 eurá taxikárovi. Pizza Hut, OK. Tak už mi povedal, že koľko si minul na to psie jedlo, že za to si mu nemohol dať peniaze, aby som nakrmil rodinu na 3 dni, alebo aj na týždeň. Ale ešte raz hovorím, že toto je na zákazku faninky, ktorá má rada psov a chce nakrmiť psa. Hello, mám úplne obsadené ruky. Toto držím v kamere, v druhej ruke. Kam zase ideme? Máme ďalšieho zákazníka. Tento nevyzerá moc vychudnuto. Wow, ten je dokonca tlstý. Pozerá po tento. No tak poďme mu niečo dať. No? Čo to predáva ten pedigrí, kámo? It. No. Look, dog. Here, dog. No like. Sri Lankan dog don't like this. Third dog say no, I don't want. A to je celkom, že vraj, zdravé. Čím viac psov ma odmieta, tým viac sa on krúti hlavou a je nešťastný, že toľko peňaz. Má špinavú ruku od toho jedla. Kámo, sklianské psi nechcú prémiové, drahé jedlo od pedigree. OK. A väčšina z tých psov nemá čo ani jesť pomaly, že? Aj keď toto neboli všetky také vychudnuté, už som videl veľa vychudnutejšie. Ale tak nie teraz, keď máme to jedlo. Som rád, že mi to aspoň nese. Cez tú aplikáciu som si objednal vodiča, lebo on stojí iba 13 tisíc. A zas mi volá, ja mu hovorím, že o tretej, teraz je nejak 13.40. Ináč má dve deti, neviem koľko má rokov, je ženatý. Som sa opýtal, že kde zoženiem babi za peniaze. A že ne, on chce ísť do neba, a že preto chce robiť iba dobro. Ináč je to dobrý guide, mám jeho číslo, čiže keď budete v Candy, on vám bude chrániť peniaze. Ja som vysvetlil, že netlač tých turistov do obchodu, kde budú ich tlačiť, aby si kúpili trička a tak. Ale tlač ich do... Jak sa to povie? Ukáž im dobrodružstvo. Aj ukáž mi tú opicu. Oné. Povedz, že nemá... On mi povedal, že za toho háda s opicou som mal zaplatiť 500. Ten typek si vypýtal 5000. Ja som mu dal 1500 nakoniec. Čiže keby mi to povedal predtým, že tomuto typkovi iba 500, tak by som dal 500 alebo 1000, hej, viac by som nedal. A ošetrujem peniaze. A ja by som sa mu za to odmenil. A odmenil by som sa za to, že mi ukáže to dobrodružstvo. Bizist, že divoké ulice, háda s opicou. A on aj preukáže, že turistického guida mi ho ukazoval teraz. Kamo, ja som úplne užratý z toho piva. To je veľmi silné pivo. A neviem, čo tak dlho rozprávajú. Som povedal, že on si doteraz myslel, že ja robím video pre svojich kamarátov, ale som povedal, že nie, robím YouTube pre Slovákov a Čechov, že Češi sú veľmi dobrí ľudia a ja... What's the alcohol? Slivovitra. Slivovitra. Viete, čo to je? Slivovička. Že slivovičku nosíte so sebou. No. Slivovitra. Very strong. Yeah, 50%, I don't know. Yeah. A nadám teraz peniaze, koľko mám. Tak mám tu. A môžete aspoň vidieť, ak vyzerajú peniaze. Toto je 5000, to je najväčšia mena. Toto je, tuším, 15 eur. Čiže mám dve 5000, to je 30 eur. Len ten taxík ma bude stať asi 14 tisíc. Tuto dokopy mám, tu je 500, táto fialová.
Toto sú stovky, čo to dokopy dajme tomu, že tisíc. Čiže mám 15 tisíc, 16, teda 10 tisíc, 11 tisíc. Ja som mu povedal, že dám ti 2 tisíc. A on, že vieš čo, 3 tisíc by bolo fajn. A ja ho mám rád, sympaťák a tak, dám mu 3 tisíc, aj keď je to pre nich strašne veľa peňazí. To je pre niektorých celý deň nám zdá. Čiže dokopy mám koľko? Minus 3 tisíc mám 2 tisíc. A začína mi volať ten starý taxikár, ktorý si vypýtal 16 tisíc za cestu. A teraz on s ním telefonuje a povedal mu, že ja mám cez pick me 13,5 tisíc. Je to férový chlap a je strašne srandovný. Takže ak to budete v Candy, odporúčam ho. Vie dobre po anglicky a poradí vám. Ale povedzte mu, ak ty mi ušetríš dneska peniaze, ja sa ti dobre odmením. Ale ušetrí mi peniaze, vždy mi povedz, kde mám koľko platiť. To musíte povedať. A on sa ako ináč mi hovoril, že nemám ho dávať do srivalanskej televízie, on nevie, ak to funguje, to je jedno, ten YouTube a tak. A že dal som teraz 3 tisíc, to je 9 eur, no. A on žije z tohto už 22 rokov, alebo 21. Takže som ten starý taxikár, neviem, prečo ho som zavolal. 3 beer. OK. Čiže musím ísť aj takto do bankomatu, lebo nejak veľa si to vypýta. Ale to sú to silné piva. Ja viem, že stojete piva tu tak 3 eur. OK, now? I pay now? Musím zaplatiť teraz. Máme tu trošku tmu, prišli taxikári, ktorí ma nakoniec sme sa s nimi dohodli. Jeden ticket 40 rupees. Tak koľko nakúpime? 25 tiketov. Urobíme mu radosť za 3 eurá. Nech majú čo lúskať. Ale to svetlo mi tu, že nič není vidieť. Takto na svetlo by ma bolo vidieť svoju jednu žiarovku. Jeden ticket stojí, ja som úplne uzvratý. Už aj tento... Toto je promotér môjho taxikára, čiže ak on nájde nejakého človeka, ktorý chce jazdu, tak on dohodí môjmu šoférovi. Čiže on ma bude dneska viesť, on jediný nepije, jeden tiket stojí 40. Mám tisícku, to sú 3 eurá, kúpime 25 tiketov, čo poviete? Kúpime 25 tiketov. Uvidíme, koľko vyhráme. And tell me how much we win. No, to je, aj keby sme vyhrali milión, ja sa to nedozviem, podľa mňa. Dozviem sa možno tak 10 eur, že á, vyhral si 10 eur. Ostatné mi zamlčia, ja neviem, ak sa to vyhodnocuje. But how do you know if you win or no? Aha, tam sú čísla, on ich zakrýva rukou. So how do you know if you win or not? Not today win. Tomorrow. Today no. Oh. Okay. Zapíšte si tikety. Neviem, aké je to loto, že až zajtra uvidíme výsledky. Zapíšte si čísla. No. Yeah, okay. Podľa mňa kúpil menej tiketov. A ten predáva sa ma pýtal, že či je to dobré. How many tickets we have? 25. And where can I see the results? Tomorrow you can see the TV on... We share 25, okay? If you win, yeah? You send me money? 25%? Yeah, sure. Yeah, okay. And where can I check? What website or where? What TV? You can see TV. Elka Lottery. You see? Okay. Okay. Zase hovoríme na žiarovku. Nejak si tu rozdelíte moje tikety, 25 tiketov. Že najväčšia cena je 100 miliónov rupí. A túto cenu niekto vyhrá 3-krát do roka. Takže hráme o 100 miliónov rupí. Pozri, jak sa tu prekladajú tie tikety, už si ich rozdeliť. Totálne sme ožratí, to je jeho kamarát, čau. To je jeho kamarát. A aj tuto môj kamarát je ožratý. Všetci sme ožratí, len môj šofér na letisko nie je ožratý, ten nemohol piť. Že tu zastavujú policajti a dávajú pokutu 25 tisíc srivanských rupí. Takže totálne sme naložení, neviem koľko som tam kúpil, asi 7 pív. A jedno pivo stálo 1300, my tam účtovali, takže 4 eurá skoro, tak nejak. Hľadáme auto. On má psa a jeho, ak to neminieme, tak minimálne jeho pes bude jesť najbližšie 10 rokov. Ne, srandujem.
Podľa mňa je to tak na 2 týždne. Oh, takže týmto autom pôjdem. Oh, very nice, yeah, very nice. Na letisko. A tento už je opitý. Musím sa ho nejak zbaviť. I thank you very much. I appreciate everything. Yeah. Bye bye. Veľmi maličké auto inak. A sme sa dohodli s týmto, že pôjde on s nami a budeme piť po ceste. A lúčim sa s ním. Bye bye, have a nice time. I like to see you. Go to hotel, take your baggage, go to airport. Okay? Okay, okay. Nice to meet you. Shanta, Shanta. Nice to meet you, Shanta. Shanta je ožratý na štulverku. Brutálne je ožratý, kámo. Toľko pív som to dal do ňa. Bye, bye, bye. Špinavú košelu má, tak je ožratý. Čau, Shanta, maj sa. Ideme s chalaňmi na letisku. Pýtaš škola, kedy sme začínali? Hello, hello, hello. Len pozrite, jak sa hambia. Oh, I like this. Ideme ďalej. To je náš hotel, ideme si pre veci. Totálna zápcha tu je, neviem prečo. Ideme nakoniec traja tým taxikom. Ten jeden chce chlastať so mňou. Ja som ožratý jak doga. Tak budeme chlastať dvaja a šofér nás bude šoferovať 2,5 hodiny alebo 3 hodiny. A takto šoferuje žena so svojím babatkom. Vidíte to? Dúfam, že majú ešte moje veci v tomto hoteli. Janora Hills, ak chcete dobrý hotel, Janora Hills. Relatívne dobrý za slušnú cenu a musím sa vyčúrať niekde. Som na svojom hoteli, bol som sa vyčúrať, ale v tej hospode to bolo čudné. My sme tam pili, ja neviem koľko som zobral pivu, 5 alebo 6 alebo 7. Ono sú relatívne nízke ceny, celkovo asi 15 alebo 20 eur, to je jedno. Ale cítil som tam ten tlak, jak... Oni cítili, že to je veľa peňazí a prenášali tú energiu veľa peňazí na mňa. Vôbec to bolo 15-20 eur, hej? A ja som sa cítil veľmi čudne kvôli tomu. Nevadí, ideme si pre veci. A to je krásna Šrilančanka. Ktorá nechce so mnou rozprávať. Ignorujem. To som mi povedal, že je pekná baba. Je už taká zozapadnela a nechce proste so mnou rozprávať a tak ďalej. A hľadáme naše auto. Nemám žiadne, ktoré je moje auto, ale je to totálna zápcha. Akože, aha, ten S-ko by mohol byť moje auto, podľa mňa. To za tým bielým. To je mama s dcerou. A to S-ko by mohlo byť moje auto. Skúsime. Tu hore nač behala tá opica. No, takže to sú oni. Okej, okej.